Takže čaute a vítajte mi pri mojom mojom prvom let's play na hru Gothic a pri mojej novej sérii. Viem, že už tuším tretia séria a Minecraft už netočím. Budem natáčať iba toto pre teraz. A ten Settlers to tiež budem natáčať, ale teraz by som chcel natáčať toto. Gothic 3. Podľa mňa je to dosť dobrá hra, preto som sa to rozhodol začať hrať. Tak ešte si tu pozriem nastavenia. Dobre, to môže byť. Toto nechápem, prečo je. Prečo je rozlišenie na... Ešte takto. Dobre. Vlastne... Takže si to musíme aj znova. To si dáme takto. Takto. Viete, aby som nemusel klikať stále s tou myškou, tak si to dám na schvál takto. A to by mohlo byť. To by mohlo byť. A... Neviem, či to je nahlas alebo není. Môže byť takto? Tak. Teraz sa spraví grafika. Dobre, tak už prestanem o tom hovoriť a kecať a začneme. Pomerne je to dobrá hra, už som vám to hovoril, tak už si vychutnáme začiatok. Keď sa to načíta, tak vám ešte k tomu niečo poviem. Gothic 1 nebudem natáčať ani 2, pretože je to dosť staré a neviem, či ma to ešte bavilo, preto to som už prešiel niekoľkokrát a 3 som ešte neprešiel, takže 1 a 2 nebudem natáčať. Ale keby ste mi napísali do komentárov, možno by som mal natáčať 4 Gothic, takže je to na vás. Ale najprv chcem dohrať 3, to je jasné. Nebudem si začínať nové, keď ešte nemám dokončenú 3, tak... Dobre. Na túto sériu som sa strašne tešil, tak dúfam, že vy z toho niečo tiež budete mať. A začneme. Toto zelené, čo tu vidíte, toto v tej vode, tak to je chňapovec. Ale to je viac druhov, je aj červený, čierny a aj tmavozelený. A už to začína tak už ticho. Naša Esmeralda. Ktorú sme šlohli v Gothicu 2 na konci.
Takže videli ste, ako sa to začalo všetko. Tu vidíme ako orkov. Počkať. A jednotka. Tak, môžeme začať. Počkaj, oni sú vnútri. Idem na šéfa. Na šéfa, zabijem šéfa a bude. Pozri, tu sa mi jeden. Do cesty sa mi tu trepeš. Počkaj, kamo. No tak tento s tým jeho mečíkom. Ten tučný. No. No tak. No to vôbec. Dáme si inventára. Napijeme sa. Tohto. No tak. Takto sa zosmiešniť hneď pri prvom orkovi. To som nečakala. Nevadí. S tými ostatnými si už poradíme. Bum. Tak nič. Bum. Dúfam, že to není moc nahlas, pretože ma to dosť naštvalo. Nemalo by to byť nahlas, takže neviem. Tak, ideme si pre ďalšieho. Zabiem ho. Dobre. Kde je ďalší? Tam je. A oni idú proti otrokom. Dobre. Ork proti otrokovi. Tak, ty si inde. Aha. Takže tuto... To som nečakal, že hneď od začiatku budeme takto bojovať. Takže nevadí, no. Bum. Skap do rana. Dobre, výborne. Pomáhajú mi tí otrokovia. To vôbec. Tak. Dávaj, no, výborne. A ďalší. No, poď. Čakám na teba, ty. Oj, ale vás tu je jak hadov. Počkaj. Ej. To by sme neboli kamaráti. Výborne. Aj po ňom. Tí otroci sú není takí slabí, ako som si myslela. Však oni im dávajú normálne. Spravíme pichnutie, pichneme ho. A takto. Dobre. Koľko ich tu ešte je? Jo, ja si zoberiem tohto. Bum. Jo! Dobre. Takže, neviem vám vysvetliť, čo znamená toto. Keď sa vám ukáže, že ste oslobodili nejaké mesto, no tak zvyčajne vám to dá reputáciu, buď u rebelov alebo tých, u ktorých... No, dá vám to proste reputáciu u niekoho. A ja to teraz vyzbieram a vysvetlíme si to ďalej, keď pôjdeme. A ja si to radšej uložím. Tuto si nevšimáte, to som to hral ešte bez natáčania, takže teraz máme novú hru. A tam som to nemal moc dobre rozohraté. Bol som iba v Cape Dane. A to je mesto, ktoré si ukážeme v budúcom parte, alebo ďalšom až. Ale asi budúcom. Takže poberiem všetky tieto vecičky, čo tu vidím. A vidím, že tí otroci sú celkom dobre na tom. Otrok. Válečník. Krušpach. Krušpach. Tých krušpach je tu dosť. Divné názvy pre zbrania, ale tak čo už. Tak. Zoberiem si tieto krásnočky. Gorn, ty čo? A ty čo tiež? To už tu niekto ešte je? Beriem tieto veľké veci. A keď stlačíte shift, tak neberete normálne tie veci, ako sa zohne pre ne a tak, ale ich zoberie tak, že proste on... Však ste videli, proste on tak. Ukáže vám to, počkajte hneď. Zohne sa, bum, a hneď. Aj toto, bum. Ušetrí to dosť čas, myslím si, že dosť. Všetko pokradneme. Nie, stoličko nie. Meče pobereme všetky, truhlu pobereme. Oha, dobre.
Tak celkom dosť dobré veci sme mali v tejto truhličke. To predám, určite sa to zíde a predám to. Fíha. Tak, toto. Dobre. Tie veci poverím inokedy. Teraz vám chcem ukázať Jackov maják. To je nedaleko odtiaľ, to nebojte sa, to nie je ďaleko moc. Takže zabehneme tam rýchlo a porozprávame sa s ním a to bude tak všetko. A ešte si spravím teraz tú misiu, nech sa mi ísť potom znova sem. Takže tak, spravím ho hneď teraz. Tuto by mali byť banditi, ktorí... áno, sú tu, dobre, ideme na nich. Ty by som mal dať, to by nemal byť problém. Bom. Tlstá krysa, no tak ty nevypadáš moc ako tlstá krysa, ale budíš. Počkaj, tento prišiel. Tento nemá aspoň štít, ten bude trošku rýchlejší. Bom. Dobre, a ešte toto. Ešte tento pánko. Jej, výborne, vidíte, už mám splnený úkol. Jake a tlsté krysy. Tak, a teraz sa zabehnem za ním a to je tak všetko. Z tohto partu. Bum. Bum. A túto truhlu ešte neotvoríme, pretože je kovová. Vidíte? To sa budeme musieť ešte naučiť a predtým budeme môcť ešte vedieť... Predtým sa budem musieť naučiť ešte niečo iné. Teraz vás nenapadne čo. Jack, čo ťa bolia? Boli chrbát? Aha, tak nič. Čau! Tomu ver. Čo? No to sme teraz pobili, tak. Takže tí tlusté krysy už ti nebudú obťažovať, tomu povieme. Ďakujem. Takže ešte sa spýtame toto. Takže toto by bolo všetko z tohto partu. Ak sa vám videjko páčilo, to dúfam, že hej. A ak sa vám páčilo, tak nezabudnite dať like, čo vám iné poviem k tomu. A to je asi tak všetko. Takže uvidíme sa pri ďalšom parte. Čaute.